Zdravím všetkých, ktorí toto pozerajú. Rozhodol som sa založiť si kanál, kde budem mudrovať. V podstate chcem rozoberať rôzne témy, politiku, filozofiu, sociológiu, psychológiu. Jednoducho nejaký taký ten zdravý pohľad na svet, zdravé témy, zdravé názory. Názory nechám na každého, nech si vytvorí každý názor, aký chce. Kto to bude chcieť pozerať, bude to pozerať, koho to bude to zaujímať, koho nie, tak nikoho tu samozrejme držať nebudem. Uvidíme, aký toto bude mať ohlas. Chcel by som týmto hlavne osloviť ľudí, ktorí rozmýšľajú, ktorí sa zamýšľajú nad vecami, ktorí nežijú len nejaký prázdny život bežného konzumenta, bežného plebsu, respektíve bežného človeka, ktorý potrebuje len ísť do práce, z práce ísť domov, nejakým spôsobom sa zabaviť, vypnúť a potom to znova opakovať a tešiť sa na víkend. A to má byť celý zmysel nejakého života. Takže uvidíme, čo to dá. Každopádne sa budeme vidieť v rôznych časových intervaloch. Uvidím, ako mi to bude vychádzať, uvidím, ako mi budú témy, uvidím hlavne, aký to bude mať od vás ohlas. Takže zatiaľ zdravím asi všetkých, ktorí ma poznajú. Možno časom to bude o pár ľudí viac. Každopádne držte mi palce a uvidíme, čo to dá. Tak čaute.